Pracovníci lesných závodov mali už dlho pred Vianocami naozaj plné ruky práce. Veď vybrať a vyrezať tisíce pekných stromčekov nie je maličkosť. A aby boli stromčeky bohaté, už od leta pripravovali na ne vkusné ozdoby. Jedny sú polievané čokoládou, iné z čistej čokolády, alebo plnené a zabalené do lesklého staniolu. Len v závode Deva v Trebišove pripravili vyše 75 miliónov cukríkov, z ktorých niektoré budú zdobiť možno práve váš stromček.